A tam číta Josef Gustavovič Tekeli. Odsuduje sa na 10 let istraviteľných, trudových, lagerých, ďalkových. Ja hovorím, však začal, však som nič neurobil. Za to, že si nič neurobil, za to si dostal 10 let. Keby si bol niečo urobil, tak dostaneš oveľa viacej, by si dostal aj 25 let, keby si niečo, ale za to, že si nič neurobil. Už sa zvečerievalo. No a tu sa začalo všetko, aby sa nikto nestratil, pekne po mene vyzývať a nastupovať do vagóna. Moja matka stála odo mňa 2 metre. Lenže ten vojak, ktorý ma ochraňoval, nedovolil ani zobrať tie veci, nedovolil ani, aby som ju mohol objať. A jedine, čo som mohol, to som jej povedal. Mama, neplačte. Ja sa určite vrátim. A to bolo posledné, čo som svojej matke povedal. To bolo posledný raz, keď som svoju matku videl živú. Pred Prešovom zastavilo naše auto, ja som sedel v druhom vozidle. Traja s mašinkvermi sedeli Rusi na zadných dverách, strážili. Zastavilo sa auto a jeden železničar išiel z Košic domov tam do niektorej obci zo služby ráno okolo 6. na bicykli v tom snehu. Tak chytili ho, dali do auta, sa dostal aj on s nami do Ruska. Deportácie našich občanov z východného Slovenska začali už v novembri 1944. Sústredených civilov naložili do nákladných vagónov, inakších vtedy nebolo, a takto ich odviezli až do pracovných táborov. Nás, odsúdených trestancov, takisto v nákladnom vagóne odvážali z Nového Mesta na Morave a otvorili nás až v rumunskom Kurtiči na 5. deň. Bez vody, bez stravy. A predstavte si, nikto nezomrel. Takže úžasne sme trpeli, 9 dní sme išli. Zima bola, mesta nemali, tak sme sa dojednali, že polovica bude sedieť 2 hodinky, druhá polovica stáť a opačne, hej, zase, hej, aby nevydržalo sa celé dní tam stáť. Tak aj sme sa kus zohrievali pri tom, hej, keď sme boli tak stlačení. Na cestu nám jedlo nedali žiadne. V Zdolbunove sme stáli a dosť dlho. Otvorili sa vagóny a dali nám suchú stravu. Chleb a suchú slanú rybu. To bolo všetko. Dali nám slané ryby a vody nám dali 2 deci alebo koľko. No predstavte si, že čo to vlastne bolo. Kto to nezažil? Nemôže toto vedieť, že jak to vedia ľudí týrať.
noci človek nespal, duplom cez deň, nebo ešte horšia zima bola. No a ja som bol sused jedného starého pána, vtedy mal 60 rokov, ináč bol toho času riaditeľ štátnej nemocnici v Košiciach, tak s ním som bol. Ale asi 7. deň, taká zima mi bola všetko, bo práve sme sedeli a čo, nevedel som, to tak hovorím, pán doktora, čo je, hej, maďarský, bo to bol Maďar, hej, že čo je, nič, a nič. Tak došiel som na to, že on bol už zomretý. A ja ešte 2 dní opretý o ten ľad, fakticky, bo mŕtvola je strašne studená ešte v zime, tak opretý som ešte s ním sedel. No ja, jaký taký vyhľadovaný, vybiednený po tých chrostoch, tak som mal 40 kg. 40 kg, bo to vážili. A prišiel lekár, alebo sestrička, tu zebral za skúru, oťahnu, že či máš nejakého žíru tam, alebo len čistá skúra. Tak som mal ako invalidný. Tak som sa dostal do invalidného etapu, do Karabasu. Cesta trvala 21 dní. No 9. deň zastavil náš vlak slávny v Orčonikidze, to je Vladikaukaz po rusky, hej. Teraz je Čečensko. Preberali nás takí 17-18 roční ruskí chlapčiska vojaci s braňou nabitou v ruke, šikme oči mali väčšinou, hej. Samozrejme asi takých 30-35% zmrznutí ľudia skoro vypadávali z toho vagónu, tak len vytrhovali ich tam, jak kúsok dreva, tak chodili ku vagónu. A tak sme asi o hodinu sa pohli, mali sme ísť 35 kilometrov. Ja som sa dostal do banickej osady Nuzal, ktorý 35 kilometrov je od Orčonikidze a sú tam bane na olovo. Tak nás bolo asi 300, čo sme išli do Nuzalu. Cestou nevládali tí ľudia, tak hovorím, neuveríte, ale takých 15-20 zastrelili tí chlapčiska, jak ležal, išiel, kopol do ňoho, zastávaj, nestal, zastrelili ho a tak nehali ich tam, našich kamarátov. Na 7. deň sme pricestovali do Černovickej väznice v Besarábii. To bol šok. V jednej miestnosti, kde boli napchatí, naukladaní ako sardinky, v tej miestnosti bola iba nádoba na vodu a na fekálie, bez akéhokoľvek inventára, kde sme ozaj sedeli ako skrčenci alebo leželi natlačení ako sardinky. Ak sa chce niekto otočiť, obrátiť, tak ten úkon musel previesť celý rad ležiacich. Tam bola tortúra, tam bol hlad, tam bolo skutočne ťažko prežiť ho za jeden deň. To bolo strašné, psychicky strašné pre človeka, aj fyzicky. Ja som sa dostal do takého tábora, kde boli zločinci,